výborná myšlienka, myslím si, dostať ten puk do brankoviska. Mali sme tam pár hráčov. Regenda teraz pritvrdil, Nemec posúva Pospíšilovi. Nepríjemná strela tesne nad ľadom. Uráček si pýta puk, šípi, že má pod sebou Slavkovského. Ten sa dostal puk a Slavkovský tam má do kombinácie spoluhráča, ale Pospíšil mu puk nedokázal vrátiť. Amerika už v plnom počte nabité. Kaleme naberá rýchlosť, tandeme s Pospíšilom a Regendom, ale opäť nemá kto vziať opustený puk. Pospíšil, vytvára si pozíciu, ale Martin Pospíšil prehazuje si okejku s veľkým stoickým pokojom, to zvládol. Patriko! A ideme dopredu, Pospíšil. Vyhrávka na Kalemena nie, ale na Šimona Nemca. Áno, ten míňa ešte dorážka Pospíšila, ktorá mohla prísť. Šimon Nemec na osi. Teď gól! Gól!